Pozrite sa na ňu, aký má pekný outfit. Jen za tebou, ty džíny jdou. Jen za tebou, ty džíny jdou. A toto je Radko Škoel. A toto je Radko Dubový. A my ideme teraz čeknúť snowboardový park, ktorý je pripravený a šejpnutý na zajtrajší pretek, ktorý organizuje FIS a je to celoeurópske finále. Disciplína slopestyle, ak som sa ešte o tom nezmienil, a už sme tu. Takže Drunk again.